Ergonómia pracovného stola je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni, tu ale záleží aj na príslušenstve, ktoré máš. Ja som sa samozrejme pri výbere pozeral aj na toto, aké príslušenstvo značka ponúka, a tu je neskutočne veľká škála rôznych prípravkov a ergonomických doplnkov, taktiež rôzne dorazové skrutky, či už mechanické, obyčajné, so zaisťovaním, alebo aj magnetické, uholníky, dorazy, proste nástroje pre upínanie zvarencov od naozaj výmyslu sveta, ktoré si ukážeme, ak sa ich naučím používať samozrejme. V katalógu je toho naozaj neskutočne veľa a určite si každý príde na svoje.